Ahojte, idem sa s vami podeliť, ako sa zoznamovať a nadväzovať kontakt s ľuďmi na svete, v reálnom svete. Je to teraz ťažšie v dobe mobilovej, ale vôbec nie je nemožné. Impuls k tomuto vysielaniu prišiel tak, že v jednej skupine som komentovala, vlastne riešil tam v jednom príspevku muž a v druhom príspevku žena, že zoznamovanie na zoznamke je problematické, že proste ľudia neodpisujú, ghostnú alebo muži posielajú nevhodné fotky. A vlastne ja som obidvom odpísala, každému zvlášť, že zoznamuj sa v realite. Áno, vyžaduje to väčší výstup z komfortnej zóny a je to také ako keby zraniteľnejšie, ale je tam i hneď tá spätná väzba. Čiže vlastne človek osloví, bude napríklad negatívna reakcia, čo môže spôsobiť nepríjemné pocity, môže to triggerovať zranenie z opustenia a z odmietnutia. A zároveň je to skvelá príležitosť si toto zranenie precítiť, pobudnúť s ním, vypustiť zo seba emóciu, vyčistí sa to a koniec. A nemusí človek čakať vlastne 2 týždne a umárať sa, či niekto odpíše, neodpíše. A ak by aj z týchto kontaktov nemusí byť z toho vzťah hneď, alebo kamarátstvo, alebo neviem čo. Proste ide čisto o ten moment. Ide čisto o tú radosť zo zdieľaného momentu. Vlastne človek sa tým otvára svetu a áno, dôležité je, aby to robil len vtedy, keď sa na to cíti. Ja som napríklad teraz bola mesiac chorá, čiže som ani skoro nič nepridávala na internet, len cudzie príspevky, lebo som sa necítila na to, aby som bola viditeľná na svete. A mala som úplnú nechuť z ľudí, bola som z nich vyhorená a aj som sa trochu bála, že či mi to neostane tak na veky, ale zároveň aj som si povedala, že OK, teraz to takto budem to rešpektovať. No a teraz vlastne asi pred 2-3 dňami sa to zmenilo a znova som začala mať chuť sa rozprávať a zoznamovať s ľuďmi. A ak teda ideme podľa toho bežného vzorca, že oslovuje muž a žena sa skôr nechá osloviť, tak pre ženu odporúčam, aby sa starala o svoje vnútorné bezpečie a o svoju radosť a vlastne keď je otvorená, aby sa naučila to rozlišovať a vedieť to. Ono to je, že proste stačí, že si to poviem, že aha, teraz som otvorená, teraz sa chcem zoznamovať versus teraz som zatvorená. Samozrejme potom sa to dá vyjadriť aj telom, keď sa niekde si sadnem v autobuse do rohu, dám si slúchatka, tak vidno, že nechcem, aby niekto chodil ku mne. Keď naopak takto pozerám sa na ľudí, sadnem si, tak to zo mňa cítiť. Ale zároveň ani sa netreba týmto dať obmedzovať, môže kľudne aj žena osloviť. Aj mne sa stalo, že proste hockedy som napríklad oslovila niekoho a len proste pre tú radosť. Tam nejde o to, že teraz hneď musí z toho byť niečo, lebo vlastne potom je z toho tlak, že musí človek ukazovať nejaký obrázok, nejakú najdokonalejšiu verziu seba. A proste ide o to, aby sme mali radosť z prítomného okamihu. A to je jedno, že akou formou to bude, že kto osloví koho a tak. No a vlastne, ako osloviť, tak to je tiež úplne jedno. Proste hociaká situácia sa dá použiť. Možno ste videli moju improvizáciu, kde som hovorila, ako chalan v autobuse mi povedal, aký máš starý ruksak. A z toho bola 2-hodinová výživná debata. Alebo minule sa mi stalo napríklad v električke som išla a jeden chalan sedel cez uličku a boli tam na sedačke čipsy. A on sa smial a sa mi prihováral, že aha, tu sú čipsy, že môžeme sa z toho aj najesť. A ja som sa zasmiala a videla som, že proste tak sa chce rozprávať.
A ja som sa chcela tiež rozprávať, tak som povedala, že no, ja som zase minule išla v električke a normálne tam bola v kelímku zmrzlina vykydnutá. A on vo vlaku hockedy v koši je aj celý hotdog vykydnutý. A normálne sme si potom začali takto kecať, potom ešte sme si nakoniec aj predstavili a zoznámili. Alebo takto napríklad sa vie človek zoznámiť aj so susedmi. Ak teda býva v nejakom priateľskom prostredí, teda napríklad v dedine to nebolo veľmi možné, z čoho sa teraz spamätávam, ale v meste to je možné. No a napríklad, že ja keď potrebujem niekedy niekam ísť, napríklad do nejakého obchodu, alebo že neviem, kde majú to, kde majú hento, a zrovna sa rozprávam s nejakým človekom, tak ja sa ho to opýtam. A napríklad môj muž povedal, že nenapadlo by ma, že táto pani bude vedieť, kde to majú. A ja takýmto spôsobom vôbec nerozmýšľam. Ja proste hľadám vec, tak s tým, s kým interagujem, tak sa ho to opýtam. A keby nevedel, to nevadí, lebo jednak aj tak je to interakcia, aj tak je to pokec. A jednak vlastne ja už tým, že tú otázku vyslovím, tak ja vlastne častokrát sama si spomeniem na nejaké, že kde by to mohli mať. Čiže vlastne je to proste interakcia. Ale áno, musí mať človek na to kapacitu. Netreba sa do toho nútiť vtedy, keď tú kapacitu nemá a malo by to byť na silu, lebo vtedy ho to ešte viac odkusne. A ak cíti, že sa chce už trošku zoznamovať, ale že vlastne stále ho niečo v tom brzdí, tak dáva zmysel s tým aj pracovať. Ale niekedy je to iba vyslovene o tom, že potrebuje najprv sa postarať o seba, dovoliť si byť uzavretý a podporiť si svoje bezpečie. A keď si toto dosť naplní, tak potom príde aj tá chuť sa zoznamovať na svete. Alebo ja neviem, napríklad na zastávke som sa opýtala o autobusoch niečo. Úplne také normálne veci zo života. Alebo napríklad s nejakým človekom sme sa na seba pozerali, tak sa potom opýtal, že či sa od niekiaľ poznáme a ja, že no tak možno z nejakej vegánskej večere alebo niečo, on že nie, že tam nechodím, ale normálne vlastne aj z toho vznikne v prítomnom momente nejaká interakcia. Alebo veľmi vďačný spôsob na interakciu sú psíky. Ja mám rada psíky, aj vždycky aj hladkám, viem, že niektorí majitelia to nemajú radi, ale ja vždycky stretávam takých, ktorí sa tomu tešia a aj väčšina psíkov sa tomu teší. A napríklad aj niekto povie, že môj pes sa nikomu nedá pohľadkať a vám áno, že asi vy ste nejaký psíčkar alebo čo. A vlastne to aj keď som ja mala psa, tak to bolo najlepšie na zoznamovanie, že psi sa oňuchajú, hneď sa majitelia si môžu pokecať. Alebo minule som bola kamoškinho psa venčiť a to som mala zrovna tú náladu, že chcem byť sama, nechcem nikoho vidieť. To som bola prehltená z mesta a to som ocenila, že som na dedine. A že vidím do prírody a nikto tam nie je. A za tú hodinu asi, alebo hodinu a pol, čo som sa tam prechádzala s tým psom, tak som si to naplnila. A potom zrazu pani venčila psa a začali sa nejak oňuchávať tie psy a hrať a ona, že ide akurát na pole. Tak ja, že no tak ja idem už síce z poľa, ale kľudne pôjdem ešte s vami na chvíľku, vypustíme psov, nech si pobehajú. A proste som videla, že pani je tomu otvorená, že sa chce rozprávať, takže sme si pokecali, psíky si pošantili a super. A ja napríklad chodím sa rada rozprávať aj do obchodov. To ma naučila vlastne jedna kamoška z detstva. Ja som vtedy bola taká uzavretejšia a ona bola taká, že ona všade chodila a kecala tam. Že my sme napríklad do 9. večer boli vo večierke a kecali sme tam s predavačkou. A to som sa vlastne od nej naučila a ja teraz tiež takto chodím, že prídem do obchodu a aj hodinu tam kecám s predavačkou. Že to je tiež také. A vlastne to je také super, že ja tam prídem, proste, keď nemám náladu na kecanie, iba si kúpim a idem preč. Keď mám náladu na kecanie, tak sa opýtam napríklad na nejaký produkt a si pokecáme, hneď z toho vznikne. Že vlastne niečo v tom momente, čo tam je zrovna prítomné. Či je to ruksak, či sú to čipsy na sedačke, či je to produkt nejaký v obchode, alebo hoci čo, že vlastne vždycky to z toho okolia je tam po ruke a dá sa na to nadviazať. Alebo aj s mojím mužom bolo vtipné zoznámenie, však to som už hovorila. Ale tam vlastne my sme boli na tom festivale a tam bolo tiež veľa tém, že tam sa dalo proste o hocičom rozprávať, o nejakom seminári, čo tam zrovna bol. Čiže tam to bolo vlastne o to jednoduchšie, že tam boli samé tie témy na rozhovor. Čiže napríklad, keď človek chodí do nejakého zaujímavého
kruhu, tak tam už sa prirodzene ponúkajú tie témy na rozhovor, ale aj v normálnej bežnej interakcii proste stačí, že sa opýtame nejakú malú blbostičku. Takže skúšajte, nebojte sa toho. A keď sa bojíte, tak s tým ostaňte, pobudnite s tým a postarajte sa o seba, nesilte sa zase na silu do toho. A keď pocítite v sebe takú otvorenosť, tak to vlastne človek aj vysiela a potom tí ľudia na to reagujú a potom sa môžete s nimi pobaviť. A nemá to byť za úlohu, nemá to byť nejaký cieľ, je to proste pre radosť, pre zábavu. A napríklad chcem aj povzbudiť mužov, ak to nejaký pozerajú, že to je jedno, že či je starý, či je mladý, či je pekný, či je škaredý. Proste hlavná je tá energia. Čiže napríklad taká, ja neviem, že slizká energia, tak to ženy odpudí, ale keď je to taká, proste, že vidí tú ženu, že ju oceňuje, že to cíti tá žena videná, tak vlastne to je jedno, či je starý, či je mladý, či je škaredý, či je pekný, že vôbec si nemusí človek tam dávať toto, lebo to vôbec není o vzhľade, ale je to o tej energii, ktorá z neho ide.